Úplne bežná vec. Dojete zavárané kyslé uhorky a nálev vylejete, lebo ho považujete za odpad. Robia to tak mnohí z nás. No, my sme našli niekoľko možností jeho ďalšieho využitia. A budete sa čudovať, kde všade našiel svoje uplatnenie. Môžete ho napríklad piť, ak vás čaká ťažký tréning, prípadne sa dostavili svalové krče. Vďaka nálevu dodáte telu elektrolyty. Dokonca je vraj v tomto prípade o 45% účinnejší ako obyčajná voda. Zároveň pitím šťavy zo zaváraných uhoriek docielite aj to, že vás prestane páliť záha. Áno, asi sa teraz čudujete, ako to, keď je nálev kyslý, ale vraj dokáže neutralizovať žalúdočné kyseliny. Zopár dúškov si doprajte aj vtedy, ak máte štikútku, alebo ste vypili viac alkoholu, ako by ste mali. A dokonca dohovorí aj boľavému hrdlu. Stačí ho len trochu zohriať a vypiť, prípadne ho použiť ako kloptadlo, ak vám jeho kyslá chuť prekáža. Nálev z uhoriek majú rady aj rôzne druhy mesa. Ak ho použijete ako marinádu alebo pridáte priamo k dusenému mesu počas varenia, bude mekučké a bude mať aj lahodnú chuť. A čo tak naservírovať si ho na chrumkavú hrianku? Samozrejme nie samotný, ale pridajte ho spolu s obľúbenými bylinkami do zmeknutého masla, ktoré potom necháte stuhnúť. Budete prekvapení zaujímavou chuťou. Silu nálevu z kyslých uhoriek môžete využiť aj pri bodnutí hmyzom alebo v prípade, že ste sa spálili a vaša pokožka je podráždená. Len namočte vatový tampón do šťavy a priložte na postihnuté miesto. Ak máte na záhrade rastliny, ktoré vyžadujú kyslú pôdu, ako napríklad hortenzie, rododendrony alebo azalky, môžete im dopriať hnojivo z nálevu, ktoré si pripravíte nasledovne. Do nádoby vylejte 2 šálky vody, pridajte 2 polievkové lyžice nálevu z uhoriek a túto zmes vylejte ku koreňom kvetov. Zároveň táto zmes podporí rozmnožovanie týchto rastlín. Čistý nálev môžete aj naliať do nádoby s rozprašovačom, získate tak skvelého pomocníka v boji s burinou vo vašej záhrade.